Na Mite pripravujeme bike park. Už to slovo samo o sebe znamená, že tu ľudia budú jazdiť na bicykloch. Pripravíme to pre širokú verejnosť, nielen pre pretekárov. Chystáme tu viac menej v prvej etape 4 trate, 3 budú zjazdové, jedna bude taká povedzme family pre rodiny s deťmi a zajazdia si na nich aj povedzme takí ľudia, ktorí ešte sa do kopcov na bicykli v živote nespúšťali. Návštevníci bike parku budú mať možnosť využívať reštauráciu, deti budú tu mať v podstate tzv. Skill trail, kde sa budú môcť naučiť niečo nové na bicykli. Bude tu požičovňa bicyklov, tak zjazdových, tak detských, bude tu požičovňa zjazdovej výstroje, chráničov a kompletného vybavenia, takže človek sa môže prísť de facto vo svojich teniskách a môže jazdiť. Taktiež tu budeme mať pump track, ktorý bude mať 3 liney pre detičky, pre stredne pokročilých jazdcov aj pre jazdcov, ktorí už majú niečo za sebou.